Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán Boh. Žiadajú odo mňa spravodlivé súdy, túžia po Božej blízkosti. Prečo sa postíme, keď to nevidíš, ponižujeme sa a ty si nevšímaš? A hľa, v deň vášho pôstu obchodujete a utláčate všetkých svojich robotníkov. Postíte sa, no pritom sa škriepite a hádate a bijete pesťou zločinne. Nepostíte sa už ako dnes a váš hlas bude počuť na výsostiach. A zda som si takýto pôst vyvolil, v deň, v ktorý sa človek uponižuje. Vykrúcať si hlavu ako sítie, vrecovinou a popolom si ustieľať. Toto voláš pôstom a dňom milým Bohu. A nie toto je pôst, aký som si vyvolil. Rozviazať putá nespravodlivé, uvoľniť povrazy otroctva, zlomených prepustiť na slobodu a rozlámať všetky okovy. Lámať hladnému svoj chlieb, bedárov bez prístrešia zaviesť do svojho domu. Ak uvidíš nahého, zahodí ho a pred svojim blížnym sa neskrývaj. V deň pôstu ponížuješ a utláčaš. V deň pôstu kričíš a s blížnym sa hádaš. V deň pôstu svoju hlavu si vykrúcaš a vrecovinou pod sebou ustieľaš. Varí je to pôst, čo sa páči Bohu. Varí je to pôst, v ktorom má zaľúbenie. Varí je to pôst, čo sa páči Bohu. Varí je to pôst, v ktorom má zaľúbenie. V deň pôstu ulom z chleba hladujúcim. V deň pôstu rozviaž putá milujúcim. Nahého zahodí a bedárov príjmaj. Pred svojim blížnym sa nikdy neskrývaj.